Čaute, vítajte pri mojom úplne prvom let's play, alebo gameplay na hru Shakes and Fidget. Takže vítam vás tu. No a tuto je moja postava, Dmety, SVK, ako Slovensko. A zatiaľ som dvojka, lebo teraz som začala. Máme tu hospodu. Dáme si. No, ja to mám po česky, som si dodala, však to, že vám to nevadí. A náhodou, kebyže vám to vadilo, tak by ste mi mohli napísať do komentov. No takže hneď na prvú ránu, pekne. Nehambil sa môj panák. Si prezlečeme. Predáme. Čakať, či to náhodou nie je silnejšie toto. Toto má 5 brnení a toto má 3. No, tak môžeme predať. Dáme si ďalšiu hospodu. Dáme si... Ktoré? Dáme si... Bedna a svár. No. Takže ja to strihnem a keď to bude, akože zatiaľ toto načíta, keď to bude načítané, tak sa vrátim späť. Tak zatiaľ poprvé strih. Tak sme späť po 2 minútach a už to máme za chvíľu hotové. Tak a môžeme ísť. Dobre, 60 zlata a 1 hobíčka. Som nečakal tú hobíčku, ale dobre, aspoň niečo. Dáme si dáme si toto. Krokodíly oči. 3 minúty. Poďme. Za chvíľu to možno strihnem. Si tu pozrieme nové zboží. Dobré veci. Tieto rukajce sa mi páčia, len majú zlé, malé schopnosti. Tak si možno kúpime tieto. No nie možno, ale aj si ich kúpime. Dobre, dáme si ich tam. A tieto nové topánky si pozrieme. No, nie sú... Alebo sú... lepšie než hentie. A ešte si pozrieme čaráku. Čaroobchode. Niečo si tam ešte pozrieme. No poďme už. Šťastí to nepotrebujem. Výdrž to by som potreboval. Inteligencie mám aj tak dosť. Takže výdrž to si ešte pokupujem. Toto má tiež dobré. Ešte si budem šetriť na elixír výdrže. Strih po druhé. No, po druhýkrát. Tak, a som späť. Už to budeme mať za chvíľu hotové. Už to máme. To je dobré. Taký zajačík. Hrúzokrálik zabiják. No. Sme trojka. Konečne. No a ideme kúpiť ten elík. 38 stojí. Na trojku to je ešte dosť. A kúpime si aj na obratnosť. No, môže byť. Nesmieme sa hanbiť. Však chuďak musí zarábať, nemá čo. Tento jesť, tento debil. Ale asi vidíte to, že mám takto myš. No a vidíte tak, že tu mám takto také okrúhle okolo toho a keď kliknem, tak to urobí takú debilinu. No, nie je to debilina, ale je to pekné.
Tak a ideme na strih po tretíkrát. Pekná lepka. Ale sorry. Tak a sme tu späť. A zase som vyhral. No, teraz ideme si ešte niečo kúpiť. No, tento elík na výdrž. Potrebujem si pokupovať veci na výdrž, lebo však vidíte, máme jej málo. 17. Čo tu je také na výdrž? Výdrž 2. To si kúpime. To tam je napísané, tu náhrdelníku. A náš Playboy náhrdelník predáme. Dobre. Tak a vylepšíme si postavu, ešte zbrojírnu si dáme. Minieme si poslednú hubičku. Brnení 4. Fuj. No tak to sme si minuli na prd. Zbytočne. No vylepšíme si tu výdrž. Tak. A ešte... Tak. A dáme si arénu. A uvidíme, ako to tam pôjde. Idem proti môjmu kamošovi. No čakajte, trochu to seká. Ty. A potom náhodou, kebyže chcete, tak mi môžete písať do pošt. Je to svet 21, nový svet. No, tak môžete mi písať, keď chcete. Jesť na prvú ranu. No teraz nech sa machruje. Lebo keď som začal, tak aj on na tento svete hrať. Začal som a on sa mi potom vysmieval, keď som ešte jednotka tiež. Som ešte vtedy slabý. Sa mi začal vysmievať, že som prehral a... Dobre. Tak toto bude posledné, čo si dáme, túto hospodu. A bude to strih po 4. krát. Čaute a som späť. Toto je posledný... No toto bol posledný strih na túto hru. Pirát Temnofús. Tak a sme celý full vybavenie. No a teraz to môžeme aj takto, ako sme tu, ukončiť. Kebyže to nemám ukončovať, ale však čo narobím. No zatiaľ sa majte. A ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like alebo napísať do komentu, čo si o to myslíte alebo čo. No tak, majte sa a čus.